Takže zdravím všetkých fanúšikov zlepšovania webov. Dnes sa pozrieme na e-shop samuelson.sk. Tuto Samuel chce nejako poradiť, čo by sa dalo zlepšiť a tak ďalej na jeho e-shope. Ja som si ten e-shop narýchlo len takto preklikal, aby som tušil, že o čo ide a rovno natáčam video. Takže hneď toto na úvodne, keď sa pozriem, keď otvorím ten e-shop, vidím tu strašne veľké toto, tu už je doprava zadarmo, nevyzerá to dobre. Potom som si všimol, že na e-shope sú 2 kusy sekier, tak mi to príde také, že sekery tu hádzať rovno tuto do toho title, ako takto tuto nadpis, že pánske doplnky a sekery. Ja by som to možno riešil skôr štýlom, že pánske kožené doplnky, alebo pánske, neviem, proste niečo asi s pánskym, lebo som videl, že tu sú asi viac pánske, teda tie batohy, alebo tak toto netuším, či sú všetko pánske tašky, batové tašky, ale proste to premyslieť nejako, aj tuto ten popis ako nejako lepšie napísať a používať nejaké, napríklad tie emoji rôzne sa dajú, nie rôzne, lebo niektoré iba zobrazí ten Google vo vyhľadávaní, ale nejako sa to dá premyslieť. Potom to ukážem behom videa, keď to budem točiť. Takže, čiže toto by som určite zmenil a nedával by som to ani ten slider, ale skôr by som to riešil celý ten časť ako štýlom, napríklad ako má Alza a samozrejme ale tie ShopTech štandardné nejaké šablóny asi majú, keď si pozrieme. Celkovo tá klasik šablóna ako od ShopTechu sú lepšie asi šablóny na to, na nejaký taký predaj nejakých tých produktov. Ja väčšinou asi by som odporúčal túto šablónu ako na všetko možné do ShopTechu, lebo je tak rovno pripravené, že tuto, že na tieto 3 časti človek vidí tie, namiesto slidera tu vidí takto 3 banery, ako má napríklad Alza, že oni majú 4 dokonca takto banery a že majú tu normálne, že pri každom majú, že tuto pridajte zdraví nejaký ten text a potom nejaké tlačidlo, akože viac si tu človek môže pozrieť. A to tlačidlo je farebne odlišené od toho zvyšku. Samozrejme sa klikať dá na všetko, že môžem hoci kde kliknúť a ono ma to presmeruje, takže to je fajn, ale štandardne sa to robí tak, že sa dá nejaké tlačidlo, nejaký ten nadpis, aby ste nalákali tých ľudí. A to je viac ako, že samozrejme v vašom prípade by sa možno dalo, že pozrite si na, dobre, niečo kratšie by spotreboval, že naše opasky alebo niečo také, pozrite si opasky alebo niečo také, to by som dal to tlačidlo, dajme tomu. Ja keď som si pozeral ten tretí, napríklad ten slidery banner, vidíte, tuto je nakupovať, ale nie je to vôbec žiadne nejako zvýraznené. Samozrejme nie je to ani v tom štýle ako toho e-shopu, že nejako ten fond, ako je tu celkom iný, teda to písmo ako takto. S tým by sa možno dalo pracovať, lebo sú tu nejaké všetky opasky nejako spracované. Dá sa s tým pracovať kožené opasky, tu je nejaký nadpis ako cez Canvu alebo podobné, keď neviete nejaký ten Affinity napríklad je šikovný grafický program, má to 6-mesačný trial ako verziu, to stojí, že to je nejaký jednorazový nákup, tak v tom sa dá celkom dobre pracovať s dizajnami. Čiže by som išiel skôr štýlom takto, že máte 3 nejaké banery namiesto takého jedného veľkého, obrovského. Možno aj menšie na výšku sa to dá spraviť, aby to človek ešte potom rovno videl produkty. Nemusí samozrejme, ale ja štandardne mám radšej napríklad, keď si otvorím tú Alzu, tak že vidím tu aj nejaké produkty, ale asi mi to stačilo ako takto, že sú tu tie 3 banery alebo takto. Potom som ešte asi neotvoril tú druhú šablónu. Keď táto šablóna je možno viac prispôsobená napríklad na predaj takýchto, že nejakých textilných vecí, že to vidíme aj, že také dámske, pánske oblečenia a tak ďalej. Samozrejme je tu potom taký jeden veľký, neviem ako veľmi sa to dá upraviť, ale je to takto, že aj toto je celkom pekne pripravené, že takýto efekt tu má a mikiny a svetry rovno rozdeľanie. Samozrejme ono, neviem ako veľmi je podstatná stránka, hlavná stránka na vašom e-shope, možno chcete viac odkazovať na tie tášky, peňaženky rovno a tam získavať návštevnosť a tak ďalej, ale veľa ľudí potom pri takom menšom e-shope si preklikne aj na hlavnú stránku. OK. Dobre, čiže toto vrchné menu, toto som si všimol, že tu máte takto všeobecné ochrana osobných údajov a takto ďalej. Tieto veci viete napchať do spodnej časti stránky, aj tuto stade by som to všetko, tieto vrátenie doprava aj všeobecné obchodné podmienky vymazal stade to. Kontakty a honosť by som tu nechal, predsa len nemáte tu až tak veľa tých kategórií, takže toto tu môžete nechať. Toto by som všetko dal dole, stade to tiež z vrchu by som to vymazal. A dal by som tam možno, nechal by som tam napríklad kontakt, zaroval by som to možno asi do ľava. OK, nejaké logo máte. Dobre, ideme tuto nižšie, keď si pozrieme, tuto máte nejaké 4 výhody.
V skutočnosti ani jedna nejaká nie je nejaká zaujímavá pre človeka, ktorý by sa kvôli tomuto rozhodol u vás nakupovať. Potrebujete tu definovať také veci, čo sú vašou odlišnosťou. Ako s týmto viete napríklad pracovať, že kožené produkty, dajme tomu, že proste, ale oceľ, drevo, potom platno, fakt ako to sú už pomiešané rôzne veci. Niečo možno, videl som, že niekde vo nás sa mi zdá, že ručne vyrábané ste tu mali niečo, tak možno s tým nejako viete pracovať. Doprava zadarmo nie je nejaký vôbec argument. Ako ja chápem, že 50 je taká nižšia tá doprava, často majú 100-150 eur a tak ďalej, ale s týmto sa veľmi, ako ja by som sa s tým nechválil nejako. Rýchle doručenie, to je fajn, ako toto je napríklad, že fajn, že máte to skladom. Rýchle doručenie a skladom by som to určite nejako prepojil skôr, že rýchle doručenie do 48 hodín a tu by som napísal, že všetky produkty skladom. Nie je to nejaké zaujímavé vaše odlíšenie, ale minimálne by človek videl, že skladom. Plus by som potom z toho odkazoval napríklad na podstránku o doprave alebo niečom takom. A v podstránke o doprave, keď si to pozrieme, neviem čo tu je, tu by som skôr niečo napísal aj o tej doprave, že zdarma nad 50 a aj to, že dosielame hneď proste do 48 hodín alebo niečo takéto. Aj sa to dá vylepšiť, samozrejme sa tam dajú pridať aj fotky a tak ďalej. Dá sa s tým pracovať. Nebudem to ďalej nejako rozoberať. Novinka, dobre. OK, toto nejaký produktový výpis tu je, dajme tomu, ako určite sa dajú nejaké lepšie premyslieť, že zobrať si tu najskôr možno ani nie novinky, lebo väčšina ľudí na vašom e-shope nebude im to jedno, že čo je novinka, skôr nejaké bestsellery, ako čo sa predáva. OK, toto je fajn, že tu máte aspoň takto nejako text, že nemáte tu, že vítajte ako veľa tých nových e-shopov. Pravdu povedať, som to nečítal, pomáhame mužom, ale zase sú tu tie sekérie, je to vôbec ako ja nepoznám asi človeka, čo si ide kúpiť sekeru na e-shop, ale tak chápem, že sú nejaké dizajnové možnosti. Ani som si veľmi nepozeral, potom sa pozriem, ešte prekliknem sa tam. Dobre, je tu nejaký obrázok, to je fajn. Vidím, že tu pod obrázkom je dokonca odkaz na ten produkt. Dobre, ešte tomu sa budem venovať. Ako aj tie produkty možno sa dajú trošku lepšie nafotiť, toto mi nepríde až tak zaujímavo nafotené, ale tak OK. Vidím, že tu teraz v petičke stránky, ako tuto dole nemáte v podstate nič, ako máte tu len tento copyright, je to takto. Hovorím, že všetky tieto veci z vrchu by som tu presunul, tieto dopravy, ochrany osobných údajov, obchodné podmienky a tak ďalej by som tu presunul dole. Je to viac tam dole pasuje, ako tuto hore to zavádza a potom rozptýluje pozornosť človeka. Ono tieto chyby, ako má veľa e-shopov, ako toto, bo je to takto predefinované od ShopTetu, že takto tu vrchné menu, toto sú tam obchodné, aj toto dávajú. Nie je to dobré, no. Opravte si to potom ľudia, ktorí budete pozerať toto video, že si to zmente. Dajte si to na spodnú časť stránky, OK. Už 8 minút točím, fakt. Dobre, tieto nebudem preklikávať obchodné podmienky, pozme sa na kontakty na preklad, ako to máte spravené. Je tu formulár, to je fajn. Je to aj telefónne číslo, ktoré nie je klikateľné, ale aj dajú sa, tieto všetky texty sa dajú aj väčšími písmenami tu spraviť. A je to také rozhádzané, že ičo, a tak ďalej. Je to také rozhádzané, nepáči sa mi to veľmi, ale tak človek sa dostane ku tým kontaktom, ale minimálne veľkosť písma aspoň 16-17 by som dával na takéto veci, lebo človek to chce vidieť, alebo chce vidieť, že ako rýchlo mu odpoviete, že odpoviedam a ísť cez víkend, alebo niečo také tam viete dopísať. Proste nejako zaujať, že vie, že dostane nejakú odpoveď. Dobre, o nás si pozrieme. Toto som si všimol aj v týchto baneroch ešte toto, že neviem, prečo tu používate tie anglické nadpisy aj takým celkom iným písmom. Ja by som to normálne písal v slovenčine kľudne, ako tieto veci. OK, nebudeme tu študovať, ale všímam si, že tu sú nejaký, že aj človek je, tak to, asi to je tento Samuel. Možno, hej. Nebudem to rozklikávať a je fajn ako potom dávať medzi fotky produktov aj takto, že fotky s ľuďmi. Nevšimol som si, že či tam máte nejaké takto fotky s ľuďmi v produktoch, ale je to fajn určite pridať. Nebudem to rozoberať, že to sú stránku, na čo tu máte všetko napísané. Ono sa nejakým spôsobom tie stránky o nás píšu aj tento nadpis, napríklad o nás by sa dal možno nahradiť niečím, že pomáhame, proste vytvárame udržateľné produkty, lebo vaše produkty sú kožené a koža všeobecne vydrží dlho, ale ja neviem, ako to som len strieľam. To vidím, že vy ste tú SEO kategóriu nejako v ShopTete
nenastavili správne, lebo vám tu do title prepisuje takto, že pánske doplnky Samuelson. Asi by som celé skúsil vymazať na vašom mieste, alebo neviem, ako je tam preddefinované, už nepamätám. Som pár toto, nie že dávnejšie, ale proste, no hej, dávnejšie som už na ShopTed neklikal ako takto tieto veci, ale dá sa to nastaviť, aby to bolo nejako správne a na mieste stránka aj tuto vidíte, že ONAS 2 vám pridalo, že asi máte tam aj ONAS 1. Teda nie, že jedna, ale že iba ONAS, tak to už niečo ma to presmeruje. OK, tieto veci je fajn tiež upraviť. OK, sekery ideme. Vidíš, že 2 kusy sekier, takže alebo 2 kusy, to je jedno. No, nepotrebujem takú sekeru, ale možno niekto potrebuje, dobre. Sekery možno sa, dobre, sekery pre mňa nie je zaujímavá kategória, lebo sú tam iba tie 2 produkty. Toto je zaujímavejšie, že tu je aspoň 6. Nehovorím, že sa to zobrazí niekde v Google alebo takto, ale tu to viete s tým pracovať, lebo viete, túto peňaženky máte. Peňaženky nie je dobrý nápis. Potrebujete tu zadefinovať, že sú kožené tie peňaženky a možno ešte zadefinovať. Ja by som kľudne, tým, že konkurujete strašne veľa e-shopom, keď máte iba takto peňaženky, ja by som na vašom mieste normálne išiel do toho, že by som tu dal ručne vyrábané kožené peňaženky alebo niečo také. Lebo tým sa odlišíte, že už toľko ľudí nevyrába až tie ručné kožené peňaženky. Neviem, či ich vyrábate alebo nie, to som si nevšimol, ale skôr si to kupujete. Nie som si úplne istý, ale dá sa s tým nejako proste vyhrať tuto v ten názov. Tuto nechať normálne, že peňaženky, toto v tomto title, ale aj tuto v title ako to prepísať na pánske kožené peňaženky, tuto nechať v menu a tuto tiež prepísať na nejaké, že pánske kožené peňaženky, ručná výroba, proste nejako sa s tým pohrať. Dobre, skúsim si otvoriť nejakú peňaženku. Tuto vidím, že máte nejaký ten popis. Mňa osobne pri peňaženke zaujímali skôr tieto veci, napríklad na začiatku možno aj, ako ja chápem, že tu sa dá aj nejaký ten text, ale vidíte, strašne maličké sú tie písmená. Ja nemám rád tieto také maličké písmená. Zle sa to číta. Sú aj starší ľudia, u vás nakupujú, možno nielen tí mladší. Napríklad a s týmito takými odrážkami sa viete pohrať s tým, napríklad, že vy ste tu dali, keď si takto otvorím inšpektora, viete si tu dať tie také emoji napríklad, že keď si tu dám napríklad takéto emoji a hneď to ináč potom vyzerá s tými emoji. Určite sa pohrajte s tými emoji v tých popisoch ako takto, že viete sa s tým pohrať a dať ich, kľudne to premiestniť rovno tuto hore napríklad. Vidíte, takto by to vyzeralo zaujímavejšie, keby tam boli všetky takto odrážky. A nemusí byť len takáto akože tento emoji, ale viete sa podľa toho, čo tam je napísané. OK. Tu máte odkaz na sociálne siete. A tu máte, vidím, všeobecné, zaujímavé to je umiestnené, že všeobecné podmienky ochrany. Trošku iné sa to dá spraviť, tá spodná časť. OK. To isté platí potom, že kožené opasky alebo nejako sa s tým ručne vyrobené kožené a tak ďalej sa pohrať aj s týmto. To isté pri taškách potom nejako sa s tým pohrať. Nejaké aj tie popisy napísať, niekde tam dať tučné písmo, niekde sa možno tiež napríklad, že tu napíšete niečo o batohoch, alebo videl som, že to aj ruksak sa nazýva, že batohy a ruksaky. Viete sa s tým nejak vidieť, a tu máte správne tú kategóriu, to si asi ručne vložili. Niekde si vložili ten ručne nadpis a niekde sa s tým hráte. Že vám to neprepisuje. Dobre, čiže aj tuto nejaký text a stade to z tejto kategórie by ste potom vedeli, keby ste tu mali nejaký text napísaný, napríklad by tu bolo napísané štýlové ruksaky v hnedých odtieňoch, dajme tomu, by tam bolo napísané, tak niekde sa viete stade to potom odkázať aj na tie tašky, napríklad sa dá nejaké vytvárať interné odkazy v rámci webu, by to bolo niečo nejako premyslené trošku. OK. Keď si tu otvorím nejak takto, nie sú tu asi fotky s tými ľuďmi. Nikde. Potom tuto viete niekde v popise, ako viete použiť tieto obrázky ďalej. Nemusíte to mať iba takto, že je zobrazené všetky tuto hore. Ono je to možno aj OK, že tu sú, ale potom by som ich zobrazoval tuto v texte, keby ste napísali nejaké dlhšie texty o tých ruksakoch, alebo ja neviem, či sa dajú napísať nejaké, asi dajú sa. Proste si viete pozrieť iné e-shopy, ako majú texty napísané a pracovať s tým v rámci, s obrázkami viac, akože chcete väčšie obrázky zobraziť rovno v popise produktu a nielen takto cez tieto malé ikonky, že tuto iba také
ináč tento efekt sa mi nepáči veľmi na šoftete, že to takto približuje rovno. Ja by som to chcel mať až nejako po kliknutí alebo takto. Aha, tu je človek nejaký. Vidíte, že tuto sa asi s tým trošku aspoň, že pracovalo, dajme tomu, s tým fotením. Ale to sú také moje prvé nápady, čo mám, keď vidíme špal. Ale vidíte, aj tuto mám, keď si to pozrieme, tak tuto mám prepísal. Aj bolo by fajn ako nejako si vymyslieť nejaké názvy možno tých produktov, lebo aj pri peňaženkách som si to všimol aj tuto, že to sú také úplne, celý ten názov je všeobecný totálne, že nie je tu nič, čím sa odlišuje ten váš napríklad. Že turistický rúbsak, kamiel, rúbsak, aj vidíte, aj rúbsak, ak si by ma napadlo možno to slovo s pečkom, nie s káčkom. OK, dobre, čiže keď si to takto preklikám, tak vlastne som vám asi takú väčšinu tých vecí povedal, čo mi takto napadlo hneď na prvýkrát. Dobre, čiže v podstate vám odporúčam, ako aby ste teraz ten slider ako zmenili na tie 3 časti napríklad, keď to viete nejako zmeniť. Namiesto toho slidera nejako si tie obrázky predefinovali a potom ďalšia tie kategórie nejako pomeniť. Opraviť si vlastne tieto všetky názvy ako takto, že by vám tu normálne svietilo, že nie takto, že cez mriežka, pánske doplnky, to si všetko popravovať. A vy vidíte, toto máte dokonca, že takto kožený opasok Samuel. No, máte tu pekne názov, akože voľte variant, OK. Niekde viete asi pracovať aj s tou farbou, akože takto, že aká je to farba, neviem, tmavo hnedá. Tak toto asi nikto nehľadá, hnedé kožené opasky určite niekto hľadá. Teoreticky by sa to dalo, keby tu bolo viac produktov, tak sa teda s tým nejako pracovať, že hnedé a čierne opasky, že si tu viete spraviť podkategórie ešte na webe. A uľahčí tak užívateľom ako takto nakupovanie. Veľmi nemáte toľko tých produktov, takže tento váš e-shop skôr asi nemá ani kade to chcete viac predávať, keď si otvorím vlastne Facebook a toto, že ako to máte. Toto je celkom ako, že vidíte, to je viac spracovaná takto fotka. Ale aj tuto vidíte, takto používate také tie emoji, tu žiadne nie je taký, že predajná vec, že žiadne. Skúste si nechať nepísať nejakým chatbotom napríklad, že čo by vám z toho textu navrhol, ako píšte mu, že chcete proste predávať. Ako sú na to určite nejaké tie prompty, ako takto, že nejako lepšie ako napíšete, ale vyskúšajte si to, že čo by vám on navrhol, ako to vylepšiť. A aj s použitím napríklad emoji, odrážok a podobne. A možno vám niečo poradí. OK. A to je zaujímavé, ako to má Instagram. A tu je viac tých kusov sekír. Ako, ja neviem, či sekery, ako skúsim si len takto, že sekery koľkokrát sa hľadajú vlastne. Sekery alebo sekera. No, počkajte. Aha, to sa hľadajú na aká značka sekery na drevo. Štiepacie tatranské bojové sekery, čiže viete sa aj s tým pracovať, že nejako si vymyslieť nejakú, či je to nejaká kategória sekier, z toho asi ťažko usúdim, ale ručne kované, aj tu viete proste napísať, že ručne vyrábané, ručne kované sekery, možno to niekto hľadá, keď takto lacné sekery, brúsanie sekery, to asi hľadajú všeobecne také pracovné sekery viac akože. Dobre. Takže to je asi všetko. Keby niekto chcel takto poradiť ze shopom alebo takto niečo, tak sa mi kľudne môže ozvať niekde. Asi na tom YouTube alebo na Facebooku mám odkaz podľa toho, cez čo to video uvidíte. Tak zatiaľ.